Popradskí futbalisti majú za sebou 5-týždňovú prípravu na návrat do 3. ligy. Odohrali v nej 6 pomerne úspešných zápasov, prevažne s nastávajúcimi rivalmi, ale aj s jedným druholigistom či súperom zo 4. ligy. Bilancia je napokon 3 výhry, 1 remíza a 2 prehry. V generálke ich v sobotu preverila Rimavská sobota. Futbalisti FK Poprad odštartovali prípravu remízou 1-1 s druholigovým Humenným a vo zvyšných 5 dueloch striedali tesné prehry s výhrami. Káder medzi tým opustil ostrostrelec Daneji, jeho nigerijský kolega Chiem Duka, ale aj Timotej Zumer, Matia Miketič či top brankársky talent Dávid Straka, ktorý odišiel na hosťovanie do Starej Ľubovne. Kostra týmu majstra regiónu ale ostala pokope a klub navyše nadviazal opätovnú spoluprácu s prvoligovou Podbrezovou o striedavých štartoch brankára i niekoľkých hráčov v poli. Škoda len, že mladé pušky Jína s Folvarčíkom sa v septembri rozídu na vysoké školy, ale sú tu ďalší, ktorí ich môžu nahradiť. V takomto mixe nastúpili Popračania pod vedením trénera Michala Mička na generálku v sobotu proti treťoligovému rivalovi z Rimavskej soboty, a to stále aj s hráčmi na skúške, ktorých prestup ešte nebol spečatený. Bleskovo sme prehrávali už od prvej minúty, kým sa obrana sformovala, ale v 8. minúte vyrovnal po skvelej práci Marka Jínu požičaný podbrezovčan z Ghany Frank Apiach. Následne divákov i trénera mrzelo množstvo nepremenených šancí a tak to bolo po polčase 1-1. Aj v tom druhom boli domáci smerom dopredu aktívni, no v koncovke to nešlo podľa predstáv. Z minima napokon vyťažili maximum hostia a v 65. minúte po zmetkoch v našich radoch si zápas zobrali druhým gólom pre seba. Napriek veľkej snahe sa výsledok vylepšiť nepodarilo a napokon v generálke na 3. ligu Poprad prehral s Rimavskou sobotou 1-2. Tá príprava tak vo všeobecnosti bola veľmi náročná. Prvé 2 týždne sme sa venovali tej kondičnej stránke. Boli tam dobre prípravné zápasy, hneď na úvod sme išli do Humenného. Ale máme to už za sebou a tešíme sa na ligu. Verím, že sme dobre pripravení a dneska nás tá Rimavská veľmi dobre otestovala. Bola to vyrovnaná partia, škoda tých šancí, lebo bolo ich neurekom a mohlo to skončiť úplne inak. Futbal sa dá na góly a my sme ich dneska dali sme teda len jeden, napriek tomu, že sme mali množstvo šancí, čo asi každý videl. Takže nie sú to výhovorky, musíme na tom zapracovať a musíme premieňať tie šance a verím, že potom to môže byť lepšie. Je to stále príprava, nie je to majstrak. Takže zase sme niečo skúšali, dali sme priestor aj tým mladším, aj hráčom z lavičky, čiže takto sme to chceli a hráči, čo sa týka Podbrezovej, tak myslím, že ukázali to, že majú kvalitu. Dobre, samozrejme musíme ich vtiahnuť do toho, aby mali aj nielen kvalitu hernú, ale aj to srdce, aby bolo aj pre Poprad, nielen pre Podbrezovú. Tie zápasy mali kvalitu a niečo nám aj ukázali, tak ako dnešný zápas, takže sa musíme ešte, čo sa týka do majstrakov, pripraviť a myslím, že to bolo v poriadku. Už v sobotu 3. augusta odohrajú Popradčania prvé kolo 3. ligy Východ v Spišskej Novej Vsi. No a po vloženom zápase prvého kola slovenského pohára v Čiernom sa predstavia doma v sobotu 10. augusta o 17. v ligovom súboji proti Stropkovu.